Na to, aby sme na Slovensku v štáte mali poriadok, nepotrebujeme viac zákonov. Potrebujeme, aby tie zákony, ktoré už máme, chránili to, čo je poctivé a rozumné a hlavne, aby pre každého platili rovnako. Naozaj si potrebujeme byť všetci rovní pred zákonom. Volám sa Radoslav Procházka a uchádzam sa o vašu dôveru ako spravodlivý prezident. Tá baba, čo bola od teba, alebo že tak hovorila, že bude ti to platiť tak, že nie je akože časť oficiálne, časť neoficiálne, tak ty musíš povedať, že koľko, jak to chceš nám to je. Jak mi ty to umožníš? Jak ty chceš, ty povedz. Ty máš teraz ako na tom transparentnom účte aké výdavky? Všetky? Aj toto? Napríklad by tam išlo? Či tam by bolo vidieť, že za akú zľavu sme to predali, či nie? Nebolo. Tam sú není voľné účely. Tam je len, že koľko odišlo. Tam není, že komu. A ty keď robíš nejakú záverečnú správu, musíš urobiť? Či nemusíš predkladať potom nejakú ministerstvu financií? No musíš, ale v inzertnom, že ty nemusíš robiť náhlášky. Máš inzertný časopis, ty nemáš žiadny, to majú len akože veľké, dokonca už ani printy to nemajú, iba telky to majú. Telky majú povinnosť robiť náhlášky, že koľko toho odvysielali. Ale už ani printy to nemajú robiť, viem, že Ringer to nebude robiť vôbec. A inzertné časopisy už vonkoncom. Povedal, že či sa treba v nejakej záverečnej správe, potom by objavilo, že sme dali Procházkovi, alebo ty by si dal na ministerstvo financií správu a tam bolo napísané, že mal si inzerciu v Region Presse so 75% zľavou a nie z 50-kový, alebo čo to takto nebude tam asi napísané, či? Ne. Jednak tam dávaš len výdavky, ktoré si urobil za posledné 2 týždne. Čiže to ja neviem, či sa do toho počíta, keď to zaplatím napríklad predtým, ale povedzme, že hej, a ty tam vlastne napíšeš len, že čo si komu zaplatil. Neviem, čo to bolo. Ale že som mal takýto výdavok. Ale počúvaj, keď to má byť akékoľvek nepomodlie, tak srad na to je akože... Ja som to vtedy tak pochopil, že vlastne v tom septembri, alebo keď si chcel nejakú inzerciu, už kvôli tomu to sa to potom nakoniec nedali, že sme len to nevedeli dať nejako bez dokladu, alebo... Ne, kvôli tomu. Nemal som peniaze. Vtedy to bolo tak, že 8,5 a ja som mi proste nemal. Toto by si chcel zaplatiť pol na pol približne, tak? Ak si nemáš ty problém. Lebo pri takom objeme to proste nemá kto ako odkontrolovať. No to piačka tam je nejakých 2800 eur z tohto. A to je jedno, ako jaký pomer by tam potom bol?
Mne, Či teoreticky aj 90% bez dokladu, 10% na doklad. No, hovorím ti, my sme to nikdy neurobili a nechcel by som to ani robiť. Nechcem, aby s tým ostal nejaký konfliktný pocit. Fakt, to nestojí za to, akože... Rozmýšľaj ináč nad tónom, na to politickou vecou. Či koľko dobíš do konca prvého kola? Od teraz? Ne, od začiatku. Úplne. Asi 6 kg. Tak? Ty kola, to je dosť. Doteraz koľko asi zmeníš? Asi polku. Počkať, tak potom to 3 kg už nenazbieram. To už nedám. Tak 5. Polku. Polmej. Takže kedy pôjdete na detektor? Každý sľub, ktorý som verejnosti doteraz dal, som dodržal, dodržím aj tento. Prečo ľudia majú veriť tým vašim? Informácie o údajnej snahe získať inzerciu prezidentskej kampani, teraz hovorím bez bločku, nie sú pravdivé, sú vymyslené. Áno. Nevyhýbete sa médiám. Odkedy? Majú všetci pocit, že sa vyhýbate médiám. Čaká vás tam možno 10 novinárov. To fakt? Áno. To je super. No, a kde sú? No vo vestibule a volali pánovi Dubečnímu, vám volali Helu. Myslíte si, že to vysvetlenie toho financovania bude stačiť vašim voličom? Je to podľa vás dostatočne dôveryhodné pre vašich voličov, ktorí možno patria aj k tým inteligentnejším?